už někdo? Všetci jedia, ne? Pojďme, pojďme. Potom. Super. Dobro. Takže hovorili jsme o tom, že Bůh stvoril člověka, stvoril ho na svůj obraz, na pre seba, na svou, pre svou slávu stvoril, aby byl šťastný. Ale člověk se rozhodl, že postupně to zle. A chcem povedať, co se stalo? Stalo se to, že nezomrelo Adamovo tělo, o jedné nevíme, hněď. Adam žil ještě, víte koto? 930 rokov. Já si nevím představit, že by si mal takýto ťažký život s trápeniami, podrazmi a s demonickými útokmi v tomto prostředí žít ještě další 900 rokov. Mám trochu viac než 30. Dobre. Pozadajmo, ale nič nereaguje ještě niektorí ľudia. Dobre. Takže žil tělesně 930 rokov. Ale jeho rozhodnutí, že se zbúria proti Bohu, že posluchnú diabla, víte, čo sa udialo? Jeho tělo začalo odumierať. Prišla smrť tělesná do jeho života, ktorá začala odumierať a na konci 930 rokov zomrel fyzicky. Človek bol stvorený tak, aby mohol žiť. Nie, aby zomrel. Ale hriechom, hriechom človeka rozhodnúť si posluchnúť diabla. Hej? Vstúpila smrť fyzická do života človeka. Ale nielen to. Vstúpila smrť aj vplyv, aj odumieranie do duše človeka. Evolúcia hovorí, že človek je z opice a sa vyvíja na lepšie. Že dnes sme ako v tom vývoj ďaleko. He? Tí, čo boli v jaskyni, tí sú menej. A tí, čo boli predtým, hej, poloopice, tí sú menej. He? Tam povedal, realita v skutočnosti je opačná. Boh stvoril dokonalého človeka Adamu. A aj duševne, aj intelektuálne, aj citovno, aj voľno. My degradujeme, ideme dolu vodou. Nie je najlepšie. Dobre? Ale tá podstata, čo sa udialo, podstata hriechom Adama a Evy, keď sa Adam spolu s Evou rozhodol, že zrešil, tá podstata bola v tom, že duch zomrel. A prestal človek mať spoločenstvo a vzťah s Bohom. A prišla duchovná smrť. Duchovná smrť, ktorá mala a má dopad až po dnes na všetkých ľudí, na všetko. Duchovne sme mŕtvi pre Boha. A Božie slovo hovorí, dobre, že všetci sme hriešili. Rimanom, dobre, 3, 23. Že všetci sme hriešni a všetci sme stratili slávu Božiu. Všetci. Tá podstata naša. V našom tele, aj v našej duši sme rozdielne hriešni. Ale v našom duchu sme v podstate mŕtvi pre Boha. To je naša hriešná prírodzenosť. Takže keď Boh pozerá na ľudí, pozerá na toto, že sme mŕtvi. Dobre? Druhá vec, ktorá sa deje, je Žalm 14, 1 až 3. Žalm 14, 1 až 3. Že nielen, že sme všetci hriešni v podstate a máme hriešnú prírodzenosť, ale všetci hrešíme. Hovorí tam, Boh hľadá niekoho, kto
ne naše niko, všetci sú hriešni, všetci zblúdili, všetci idú do záhuby, do zahynutia, všetci robia zle. To je naša hodnota, zdevastovaná, Božia hodnota zničená. Ne? Hriech vstúpil, zničené, všetko. Tretia vec, odplata, Rimanom 6.23. Rimanom 6.23 hovorí, odplata, alebo odmena za všetko naše dobre, čo sme my porobili, je smrť. Je fyzická smrť a je väčšia smrť. A to nie len Adam, pretože zrešil, ale Adam toto zlorečenstvo priniesol na všetky a na všetko. A všimajte si, keď sa toto udialo, keď Boh videl, ako sa rozmnožila nepravosť pri Noáchovi, pri potope, a vedáte si, hovorí, že už nemohol to zniesť. Že všetko je prevrátené. A preto sa rozhodol, že to zastane. Dobre? Ale odplata za hriech je smrť. A ten znamená, prichádza čo? Fyzická smrť. Do života človeka ľudí prichádza fyzická smrť. Odplata za hriech je smrť fyzická. Potom niekedy neskôr je duchovná. Ale na tej ceste, na tej diaľnici do záhuby odplata za hriech je smrť. Ale to nie je koniec. Ľudia povedali, že zomrieť na koniec. Židom 9.27 hovorí, ako je každému pustené zomrieť a potom čo? Súd. Každý jeden, kto zomrie, prichádza na súd. A piatý krok, to je štvrtý krok, a piatý krok je zjavenie 21.8. A pre všetkých tých, ktorí na súde neobstoja, je pripravené ohnivé jazero. Peklo ohnivé jazero. A tam končí smerovanie človeka. Toto je realita. Nie len malo to dopad na Adama, ale na všetko Adamovo pokolenie, od Adama až po dnes a na všetkých, ktorí sa narodia ešte. Dobre? Toto je realita. Boh nás stvoril na svoj obraz, ale tým, že Adam spolu s ním zrešili a tým, že my rešime, sa nachádzame na diaľnici, nie 130 km alebo mil, ale 1000 km a mil, ideme to zahobiť. Celá človečosť sa rúči. A keď Boh toto videl, keď Boh toto videl, kam sa človek dostal, milované Božie stvorenie, kam sa dostal a čo urobil všetko pre ňo a napriek tomu je to tak. Boh sa rozhodol. Lebo človek je hriešny a sám sebe pomôcť nemôže. Nikto z ľudí mu pomôcť nemôže. To je ako keby ja sa topím, haleluja, menej Ježiša Krista, mám autoritu, menej Ježiša Krista, ja sa zachránim. Človek sám seba zachrániť nemôže. Všetci sa rúčia. A Boh sa rozhodol, keď videl, že sa zľutuje mnoho nad ľuďmi. A poslal Božie riešenie. Boh poslal riešenie. Viete, koho poslal? Poslal Pána Ježiša Krista. Žalm 40 hovorí o tom, že v nebesiach sa rozprávajú Otec, Syn a Svätý Duch, že čo s tým urobíme? Nenecháme to. Pán Ježiš sa hlási, hovorí, ja poslím ja, tu som, idem ja. Pán Ježiš vedel, že čo ho čaká. Vedel, že musí zomrieť za naše hriechy. Prečo sa rozhodol, že pôjde? Pán Ježiš zázračne sa narodil.
zázračně žije, zázračně zomre, zázračně z mrtvých stál, zázračně odešel do nebes a dnes sa modlí po pravici Otca a prihovára sa za všetkých ľudí a najmä za nás, ktorí sme Boží deti. Prihovára sa, modlí sa za nás, bojuje za nás. Chcem povedať, že to nie je koniec. On sa vráti späť pre nás, pre svoje deti. To je naša identita, to je naša hodnota. Tam my patríme. On si nás zoberie ku sebe. Takže keď Boh videl, že celé ľudstvo, celé človečenstvo sa hrúti do zahrnutia, Boh posiela riešenie. A preto neprichádzajú do úvahy žiadne ľudské snahy. Niektorí si hovoria, no, vieš čo, pomodli sa 25 očenášov a 10 dráv zdarí a všetko bude doriešené. No nebude doriešené. Bo keď budeš patriť do našej cirkvi, tak tá ťa spasí. Bo len dobré skutky a 7 sviatosti a ja neviem čo. Taká filozofia, buddhizmus, hinduizmus, nirvana. Ako, všetko sú to ľudské cesty, žiadne nepomá. A všetky cesty vedú do pekla, do záhuby. Je len jedna jediná cesta, ktorá vedie k Bohu. A to je Ježiš Kristus, Syn Božieho, Boh v tele. Jediný On žil a zomrel za nás. Jediný On stál z mŕtvych, porazil peklo, smrť. Jediný On porazil diabla a všetkých démonov. Jediný On má autoritu, právo a moc. Nemoj dána na všetkým. Mene Ježiš je východisko. Mene Ježiš je riešenie. Jediné omena, ktorou by sme mohli byť spasení. Jediné východiska, jediné riešenie. Len a len Ježiš. Pán Ježiš prišiel ako Božie riešenie. Boh tu urobil to, čo mal a odišiel, vrátil sa späť Otcovi. Aby každý jeden, ktorý je na ceste svojho života a smeruje to na oby do zahrnutia a ešte smrť neprekrížila jeho život. Po smrti nie je do žiadneho východiska, neexistuje žiaden očistec ani žiadne riešenie. Počas života je čas milosti. A preto my potrebujeme kázať živým a nemrtvým. My potrebujeme sa modliť za živých a mŕtvych, nie za mŕtvych. My potrebujeme žiť a zomierať pre živých, aby boli zachránené spasenie. Lebo Ježiš Kristus vydobil spasenie pre všetkých, ktorí uveria v Neho. A preto naše hlavné poslanie ako Boží deti je, aby sme ľudí priviedli ku Kristovi. 1. Petra 3.18 hovorí, že On spravodlivý zomrel za naše neprávosti, za naše nespravodlivosti, aby nás priviedol Bohu. On je tá cesta, On je tie dvere, On je ten jediný východiskový domov, riešenie života pre každého človeka. A každý, kto príjme Ježiša, bude spasený. A kto to odmietne Ježiša, bude zatratený. Jakýkoľvek dobrý človek bol. Ako pekne vyzerá, ako sa nám páči, ako humanitárne bol založený, ako všetkým pomohol. Len Ježiš. Nedajte si nikomu a ničomu zobrať toto jednoduché evanjelium. Len Ježiš. Len Ježiš, len milosť, len milosť. Je to dar Boží. Odplata, odmena naše zásluhy. Ó, ja som kresťan, a pýtam sa, že a kde budeš? A ja neviem, a podľa zásluh bude asi takto, no. A ja by som to rád nevím, ale ne. Ďaká Bohu, že Boh nie je na toto naše zásluhy. Odplata za naše zásluhy je peklo, smrť. Ale dar Boží,
що мав. Найзалежніше, що мав. Ти маєш годноту вищу, як оцелити до свята. Говорить Боже Слово, що кебі чоловік мав годноту цілого свята материну, а кебі своє душі оближив, чому то треба? Годнота твого живота має вищу годноту, як цілий матеріальний світ. Годнота твого брата, сестри, отця, матері, які є мені захоронені, має вищу твого дівчача, має вищу годноту, як цілий світ. А при тому ми самі мусимо відрізати, а при цьому се орієнтувати на ті матеріальні речі, чи мам або не мам. Віте, Пан Ісус зобрав годнота твого, мого живота, бо приукав свою батьку так, що дав Бог, дав свій живот за мене. Розумієте? Вилив свою святу кров. Ти не си ніхто, а ніч. Ти не си нула. Ти си вжасне, милуване Боже створення. А твоя годнота є в Богу. Ти маєш годноту смерті, а живота Сина Божого Ježíša Krista. Но ми не сме ніхто ніч. Ми сме вели вжасне. А при тому Пан Ježíš розводив. Rozhodol sa, že bude hľadať tie perly zakopané, odmietnuté od ľudí, pohrdané sa rozhodol a nájde si teba aj mňa. Nie, že by sme my jeho hľadali, my sme boli takí svätí a dokonali. Ne, ne, ne. On si nás našiel, on si teba zamiloval. On je ten, ktorému patrí čas a chvála. On je ten, ktorému patrí tvojemu životu. On zaplatil za tvojemu život. Hodnotu, ktorú máš, je život Krista, Božieho Syna. To je naša hodnota. Nepovedz, že nič nemáme, nie som nikto. Nemáme sa na čím píšiť a nehrdiť. Ja som si toto vydobil. S týmito tieskacími prstami, toto ja mám. Tá skutočná hodnota je to, že niekto iný zaplatil za teba. To bol Boží Syn. A keď toto máš, túto hodnotu, rozumíte? Máš všetko. A prestaneš reptať, prestaneš nadávať, prestaneš sa hnievať na druhých, prečo sa druhým darí. Lebo tebe a mne patrí nebo. Pochopte, nebo. To, čo tu je zlato, tam v nebesiach, to je ten prach. Hovorím, môj cenu tu zo zlata. Tak je prach. To nevieme predstaviť, hovorí Božie slovo, to čo oko nevidel, to čo oko nepočul, a na ľudské srdce ani si nevie predstaviť, ani si vyznívať. To Boh dá tým, ktorí ho milujú a čakajú Jeho. Miluje a čaká Ježiša. Nasleduje Ježiša. Rozumte, že nikto nemá autoritu, pokým nemá hodnotu. Nemôže mať autoritu bez toho, že by si mal hodnotu. A naša hodnota je Kristovi. My sme milované Božie stvorenie, všetci. A tí, ktorí prijali Krista, my sme milované Božie deti. A Božie slovo hovorí, Ján 3:16, verím, že to všetci dobre viete. Lebo Boh tak miloval svet. Nie je materiálny svet, nie tvoje auto, ani tvoj dom. Ale ľudí teba mňa. To je to, čo je najvzácnejšie. Ľudí teba mňa, tvoje deti sú vzácnejšie ako tvoje auto. Tvoje deti sú vzácnejšie, aj keď ti poškrabú auto. Vzácnejšie. Ich duša je vzácnejšia. Tvoje rodičia sú vzácnejšie. Ty si svoje otca, svoje matku. Jako akýkoľvek dom, čo si dali, lebo ti nedali nič. A preto nenadávaj na to, že nemáš alebo máš. Nepozeraj sa na to, čo iní majú a oni majú toto, ja by som to chcel. Prestaň sa točiť okolo vedlejších vecí. Nenaháňaj vzduch. Žij v hodnote a buď spokojný s tým, čo mám. A ďakuj Bohu, že to, čo máš. My sme dediči nebeského kráľovstva. Pochopte to.
čo ja nemám kde? Môžeš mať tu aj ako najbiednejší, najchudobnejší žobrak zomrieť. Ale si Božie dieťa, nebesia máš všetko. Môžeš byť tu najbohatší. Mať všetko, všetci ťa budú obsluhovať a ofúkovať. A všetci budú hrievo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 v
Si najviernejšie do všetkých. Hovorí, Pán Ježiš na jednom mieste hovorí, bol jeden bohatý človek. Normálne robil, nie že by padali do pečenia, bolo by to robil a zarobil si a urodil ho bole. Hovorí, čo ste spravili, že sa mi nemestíš, mám toľko veľa, tak zbúram z toho doly, aby som to všetko bohatstvo, tú prosperitu, všetku, hej, to pomazanie všetko, aby som to zhromaždil. A potom povedal, už keď to sa všetko stalo, povedal, no teraz môžeš, moja duša, mať sa dobre, jeda, pija, oddychuj a čo, máš všetko už na dva životy dopredu, hej, máš. Hej, a Pane Žuri, blázon. A čo keď dnes požiadam tvoju dušu? A zoberie si, či je to bude? Ty si všetko svoje nádej, všetko svoje bohatstvo, už čím máš tak veľa, lebo málo, vložil do toho a preto si žil, aby si to robil, už ti to ne. A zrazu, či je to bude? Bohatý je ten, to je bohatý Bohu. To je bohatý v Kristovi. Ako, ja vám neviem, kým mám mocný. Rozumiete, ja vás neoblbujem rožkom nejakým opijaním. Ja vám hovorím Božú pravdu. Božú pravdu. Ak túto pravdu príjmete, ak niekto naozaj z neveriaci, nemusí sa ani nikdy znovu zrodiť. Ale ak príjme túto Božú pravdu, že je milované Božie stvorenie, že má hodnotu Boha, tomu sa bude človeku nedariť. A bude sa mať dobre, aj ono je pravdu napriek tomu, že je bez Boha. A okolo viacej my, ktorí sme Boží deti, ktorí sme prijali Krista, ktorí sme do našej životy, my by sme mali hudrať, reptať, sťažovať sa, nadávať. No nie! Prečo sa to robí? Viete prečo? Pretože máme málo. A nerozumieme, čo máme v Kristove. Málo hodnotu má. Ale tvoj život má hodnotu Krista. Život Krista. A to sa nedá opísať. A Ján 3:16 hovorí, lebo tak Boh miloval svet, miloval ľudí, že dal svojho syna, Pána Ježiša Krista, ktorý prišiel, žil, zomrel, stal mŕtvy, aby každý, kto čo? Verí. Každý, kto je na tejto ceste, ide do zaujímavého zajednutia. A vierou sa spoľahne na Ježiša Krista. Prepáčte, teraz nebude falošná teológia. Tak poviem jednu vec. Nie každý, kto zopakuje modlitbu hriešníka. Nie. Ale každý, kto verí. Amen. To je rozdiel. To je veľký rozdiel. Ja poznám mnohých, ktorí zopakovali modlitbu hriešníka. To je nikdy niečo neopakovali. Nikdy neoverili Pána Ježiša. Nikdy sa neobráčil od svojich skutkov. Tá kľúčová vec, o ktorej chcem rozprávať teraz, je taký malý trojuholník. Čo potrebuje tento človek urobiť, aby prijal Ježiša? Prvá vec je viera. Druhá vec je pokánie. A tretia vec je obrátenie. Viera, pokánie, obrátenie. Pán Ježiš povedal, na jednom mieste hovorí, čiňte pokáňa a verte v Evanjelium. Na druhom mieste hovorí, čiňte pokáňa a obráťte sa. Na jednom mieste tam Ján 3:16 hovorí, ten kto verí v Pána Ježiša. Takže to nie sú tri rozdielne veci, to je tá istá vec. A má tri časti, minimálne tri časti, ktorými my, ako ľudia, ktorí si uvedomujú,
zomrel za nás. Chceme ten dar Boží z milosti prijať. Je to dar, ktorý niekto ponúka, ja zoberiem a ponúkam niečo, Boh ti ponúka dar zadarmo a ty si potrebuješ zobrať. Viera, pokánie a obrátenie je spôsob, aký my vyjadrime, že to chceme. A úprimne to chceme a naozaj to chceme. Viera, to znamená veriť pravde. Nie veriť ľuži, veriť pravde. Veriť Božej zjavenej vôli. Veriť pravde o Bohu, veriť pravde o sebe, že som hriešnik. Veriť pravde o Ježišovi, že jediný on ma môže zachrániť. Veriť pravde. Veriť pravde, spoľahnúť sa na pravdu, dôverovať Ježišovi. Odovzdať sa Bohu, poprosiť Ježiša, aby prišiel do môjho života, zobral môj život, aby ho zmenil. Dal mu novú dimenziu, novú hodnotu. To je viera. Pokánie. Pokánie sa týka hriechov. Človek, ktorý ide k Ježišovi, bude uvedomiť si, že si zaslúžil peklo, zaslúžil si smrť. Nie, ja som dobrý, mňa by si mal zachrániť, že? Ak niekto obstojí v nebi na súde, tak to som je. No tak to ani nemusíš ani očakávať, že sa niečo tak stane. Ale každý, kto si uvedomí svoju hriešnú prírodu, uvedomuj si svoje zlyhania, ktorý nie je stále niekto iný vinný, ja som vinný. Ty si kvôli mne zobral. O Bože, odpusti nám všetky naše hriechy. Ne. Ja som zrešil. Ty si musel za mňa zobrať. Keby nebol nikto iný hriešný, len ja, zobral by si len za mňa. Ja si to vážim, cením si to. Mám úctu naproti tebe. To v rece padne. Ja mu nemusím rozprávať. Niečo, raduj sa.
On mal bremeno, on mal čárku, on upadlo. Keď sme sa modlili za jednu sestru a bola oslobodená, sedela takto a vyskočila a povedala, Štefan, nie je to kto, nie je to kto, odešla, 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 my sme nemuseli, a rozprávame, čo radil sa sestra, pán sa oslobodil, pán sa odpúte. Každý jeden z nás, ktorý na tej svojej ceste ideme, odvrátili sme sa od Boha, chrbtom sme Bohu a ideme do záhuby, do zániče. A obrátenie je moment precitnutia, uvedomenia si, veď ja idem do záhuby, ja tam nechcem skončiť, toto je hrôza, toto je zlorečenstvo. Páne, zmiluj sa, pomôž mi, Svätý Duch, pomôž mi. A to obrátenie je rozhodnutie stavu života Ježišovi. A Svätý Duch ma otočí. A zrazu som chrbtom tým veciam, ktorým som, pre ktoré som žil a kam som išiel. A som smerom k Ježišu. Smerom k Bohu. Chcem milovať Pána Ježiša. Chcem poslúchať Pána Ježiša. A napriek tomu, že nie som dokonalý, ale idem za Ježišom. Zomrel som starým veciam. Zomrel som sebe. Zomrel som tomu svetu. Zomrel som tomu, prečo som žil. A idem za Bohom. Idem za Ježišom. O to zdávam celý život. Idem za ním. Pomôž mi, Ježiš. Ja ti dávam všetko. Idem. Ty si smysl môj život. Ty si zaplatil cenu za môj život. Ty si zomrel za mňa. Ja nie som už svoj, som tvoj. A keď toto človek pod pôsobením Svätého Ducha úprimne urobí viery, každému Boh dá život. Identita, kľúčová vec je život. Ne? Kto nemá život v sebe, nemá hodnotu a nemá identitu. Každé jedno Božie dieťa má život v sebe. A toto je rozdiel. Všetci sme milované Božie stvorenie, ale nie všetci sú milované Božie deti. Tí, ktorí majú v sebe život. Hovorí Jan 3:16. Aby každý, kto verí v Neho, nezahynul, ale čo? Mal život. Poprvé mal nový život. 2. Korinským 5:17 hovorí, ak je niekto v Kristovi, je nové stvorenie, má nový život. Má novú hodnotu, má nový život. Pochopte to, život. A nielen to, jeho každodenný praktický život je zmenený. Nielen, že má život v sebe, ale má známky života v sebe. Žije inak. A preto je nepochopiteľné, keď niekto hovorí, že sa obrátil, že sa znovu zrodil, že verí v Pána Ježiša a žije ako bezbožník. To je nepochopiteľné. Boží deti majú žiť a žijú ako Boží deti. Známky života tam musia byť. Pochopte to. Veľmi dôležité. Lebo mnohokrát my autoritu žiadnu nemáme, pretože nemáme známky života. Viete, aký rozdiel je medzi živým a mŕtvým človekom? No to navonok žiadny. A jeden a druhý. Tu sú tak, ležia, len vidíte, že dýchá, niečo tam, aj čo sa, ani sa nejebe. Jeden má život, druhý nemá. Známky života. Známky života. A potom tá tretia vec, čo sa týka života, nielen, že má nový život, nielen, že má zmenený praktický život, ale má večný život. Večný život. V nebesiach je pripravené miesto pre teba. Ježiš odišiel pripravené miesto pre teba. A čaká, kedy príde a teší sa, že si z teba a mňa zoberie ku sebe. My nie sme, to sme len politici, my sme občania nebies. Pochopte, že ak nemáš túto identitu, život sebe, nemáš žiadnu autoritu. Nemáš žiadnu hodnotu.
Teraz poviem ten príklad. To je tá podstata. Anglická kráľovna, keď bola ešte malé dieťa, nebola na tróne, jej otec bol kráľ. Išli z Londýna na nejaké letné sídlo, niekde tam do nejaké detinky a mimo, nikto ich tam ani nejak nepoznal veľmi, ale boli tam, nie? A prišla tak dieťa do obchodu, takéto chujaky polské a indické a také, hej. Prišla do obchodu, tam nejaká predávačka bola, hej, a ona sa pýtala toto, rozprávali sa. Tak predávačka sa pýta, že kto si ty? Že nevidím ťa tu, do vás, hej. Že poznám všetkých tu detí, kto si? Hovorí, že ja som nikto a nič, ale môj otec je kráľ. Ja som nikto, ja som obyčajné dieťa, ale môj otec je kráľ. My veľa toho nemôžeme. Nemáme nejakú moc ani autoritu, ale náš otec je kráľ. Ježiš, Pána Boha, my s nami obojíme na nás. Aleluja. V tom je naša hodnota, v tom je naša identita, v tom je naša autorita. Keď si Kristovi, preto apoštol Pavol hovorí, že všetko môže v Kristovi, ktorý ma posilňuje. Keď vyradíš toho Krista, si nula. Ale keď pridáš Krista, tak si viac ako víťaz. Keď vyradíš Krista z toho, tak si porazený diabol a nepriateľ. Keď pridáš toho Krista, Pána, Pánova, Kráľa, Kráľa, ktorý mu je dané všetká moc na nebe a na zemi, si víťaz. Pretože Ježiš víťazil, to víťaz to platí aj pre teba. Toto je identita a hodnota Božích detí. A keď sme Boží deti, prosím vás, začneme sa správať ako Boží deti. My musíme sa vychvalovať a byť hrdí, ale nie náš život a naše skutky hovoria, že sme Boží. A môžeme aj tým, čo sa nám posmievajú, aj tým, čo nevedia o tom povedať, vieš čo? Ja veľa toho nemôžem ani zvládne, ale môj otec je kráľ. Amen. Môj otec je kráľ. On ma toto všetko popázal. Toto sme my. Nám patrí nebeské kráľstvo nie na základe našich zásluh, ale na základe toho, čo Pán Ježiš urobil. A keď toto niekto úprimne spraví, vierou príjme Pána Ježiša, činí pokánie do svojich hriechov, obráti sa, Boh mu dá život. A ja neviem, to zotriem teraz, ale súvisí to s tým pokračovať. Dobre? Čo sa udeje, keď niekto odovzdá život Ježišu? Udeje sa minimálne 6 vecí. A to chcem, aby ste tomu rozumeli, aby ste to napísali. Poprvé, stane sa milosť. Napíšte. Dôležité. My to potrebujeme pochopiť, potrebujeme to vierou prijať, potrebujeme podľa toho žiť. Milosť. Hriešník, počúvajte dobre, hriešník so svojím riekom nemá možnosť pristúpiť k Svätému Bohu. Lebo je to prekážka, to riek. Je to mu. Ale pretože Pán Ježiš zomrel. A pretože sa Pán Ježiš prihovára za tohoto človeka. Viete, čo sa stane? Boh, Otec, hovorí, poď, nám porozprávaj mi, čo chceš. Keby nebol Ježiša, ten múr, tá prekážka by zostala a nikto by nemohol spasiť. Ale pre Ježiša sú dvere otvorené. A každý, kto úprimne chce prísť Bohu, Svätému Bohu, spravodlivému Bohu, ktorý, pre ktorým hriech neobstojí, pre Ježiša Krista môže prísť. A Boh Otec hovorí, vieš čo, poď. Poď a porozprávaj, čo máš. A zrazu ty prídeš. A začneš mu žalovať na seba, nie na všetkých iných, ani na rodičov, ani na mnoho. Žalovať na seba, povieš mu,
toto som ja, takýto som živo, že zmenil sa na mňa. Ježišu, ty si zhrnul na mňa, ja si to vášim, ja ti ďakujem. Odpusti mi moje hriechy, ja chcem ísť za teba, odovzdám ti celé svoj život. Jakýmkoľvek spôsobom odovzdáme sa mu. Vnímate? Hej. On povie, dobre, aha, rozumiem. Ty to myslíš vážne. Ja som to myslel vážne, keď som poslal svojho syna, aby zomrel. Ty to myslíš vážne. Dobre. A keď druhá vec, ktorá sa udeje, je odpustenie. Dobre? Odpustenie. Prvá Jánova, 3. kapitola, prvá Jánova, prvá kapitola, verš 9. Keď my vyznávame svoje hriechy, On je verný a spravodlivý, aby čo sa stalo? Aby nám odpustil. Pán Ježiš zaplatil tvoj trest. Ty si bol dlžný Bohu. Pán Ježiš zaplatil za teba. Máš ešte to vezenie. Pán Ježiš povedal, vieš čo, ja pôjdem miesto teba. On ide na kríž miesto teba. On zaplatil za tvoj hriech, za moje hriech, za hriechy všetky, za tvoj hriech osobne. A keď my vyznávame, chceme sa tohoto zbaviť, a je už zaplatené, Boh hovorí pre Ježiša Krista, pre jeho obeť, pre jeho smrť, on svätý baránok Boží. Pre neho je tebe odpustenie. Niekto iný si odpíkal za to, aby si ty nemusel píkať. Celú večnosť Ježiš odpíkal za to. A preto my môžeme mať odpustené hriechy. A preto maj slobodu prijať, že sú tie hriechy odpustené. A keď Boh raz odpustí niečie hriechy, viete, čo sa stane? Zahodí Božie slovo hovoriť do mora večnosti. A na tom mori, na tom pobreží jedna veľká tabula. Zakázané loviť. Zakázané vyťahovať tie staré hriechy. Nevyťahujú hriechy, ani sa nemôžu dať o svojej minulosti, ktorú si odovzdal Bohu. Napriek tomu, že zranenia, myšlienky a pocity prichádzajú z toho starého, ale to, čo si odovzdal Bohu, to, čo ti Boh odpustil, nevracaj sa tomu späť. Žij slobodne, príjmi odpustenie. Príjmi slobodu. Rozumiete tomu? Poznám také smery, ktoré vyťahujú, sú Božie dieťa, vyťahujú ešte od jedna, pradeda a ten a také zlorečenstvo od toho. No čo vám povedať, keď Pán ešte ho odpustí, to je koniec. Amen. Ak ti Svätý Duch nepovie, že ešte si máš to aj toto riešiť, ak si úprimne si všetko to riešil, ak si sa zmieril s Bohom, ak si sa zmieril s tými, ktorým si ty ubližil a urobil si všetko, čo je v tvojom vedomí. A dal si to Svätému Duchu, daj pokoj tomu, nedávaj miesta ďalovi, nenechaj nič sa obviňuje, nenechaj nič sa stále otravuje, a ešte toto, a ešte tamto. Celý život by si mohol stráviť takto, aby si sa stále motal hriechom minulosti, nikdy to nevysporiadaš. Nepotrebuješ si to odpíkať ani odčiniť, ani kolenačkami niekde dostať sa, ne. Ježiš zaplatil cenu, Ježiš zomrel, Ježiš je svätý Boží baránok a preto je možné, aby tebe mohlo byť odpustené. A druhá časť mu hovorí tam, že nie len, že si mal nejaký dlh, mal si minus 100 a Boh hovorí, že ti je odpustené, už nemáš dlh. Ale Božie slovo hovorí, keď vyznávame svoje hriechy, On je verný a spravodlivý, aby naše hriechy odpustil. A čo? Očistil. Viete, čo sa deje? Očistil. Pre krv Pána Ježiša, pre vyňatú krv svätého Božieho baránka, naše hriechy nie sú len odpustené. Nie len, že to tu bol nejaký dlh a my už viacej nedlhuješ, ale Boh hovorí, ja som to očistil. Pre krv Pána Ježiša, hej, už ty viacej nič nedlhuješ, ani neviem o tom, že si bol niekedy hriešný. Pretože Boh nepozerá na
Človek čistý. Nie, to nebolo môže robiť. Ale to robí. Nech robí. A čo dnes to robí? Hej? Znamená, ďalšia vec je očistenie. Dobre? Napíšte si to tak. Štvrtá vec je ospravedlnenie. Dobre? Ospravedlnenie. Nielenže to, čo sa udialo na kríži, má doriešenie našej minulosti, dokonca doriešenie našej minulosti. Ospravedlnenie pre Kristovu svetosť. My sme sveti. Pre jeho spravodlivosť my sme spravodliví. Pre jeho dokonalosť my sme dokonali. Tak keď Boh pozerá na nás, nepozerá na Štefana Papa, ale pozerá na Krista a hovorí, môj milovaný svetý. Keď apoštol píše, hovorí, píše svetý v Korinte. No a keď pozrite, ako oni žili, tak beda moja, učekajte od nich. Boh na nich pozerá, pretože sú jeho deti. Boh na nich pozerá cez Krista ako svätí, ako spravodlivý, ako dokonalý, ako bezvadný, ako bezúhonný. Nemožné. My si to nevieme predstaviť, lebo my si stále spomíname, ale v skutočnosti tu bolo minus 100 a už nie je. A Boh hovorí pre Krista, máš plnú kapetu, plnú 100. A dnes, keby si zomrel, si pripravený ísť do neba. Je tu niekto dokonalý? Nie. Niekto z nás. Predsa pre Krista. Dnes, keby sme zomreli, ideme do neba. Amen. Nie pre naše časy. Ja som bol trochu, ako vyrastal som v kresťanskej rodine. Moji rodičia milovali naozaj Pána Ježiša. A naozaj žili ako Boží deti. Vyrastal som v takéto rodine. A tak k tomu, ja som prvý 17 rokov svojho života Boží deti nebol. A mal som iné predstavy o svojom živote. Myslel som si, no dobre, keď skončí školu, moji rodičia na to financujú, tak ja som zariadil svoj život, ide bez Boha. Ďaká Boh, že Boh ma zastavil. A ja som si myslel, dobre, Pán Ježiš mi odpustil všetko, moju minulosť, a teraz ja a Pán Ježiš to dokážem. Teraz ja a Pán Ježiš všetkým ukážem, ako sa to dá. Tak povedal, to je len milo, že mi bolo odpustené, to je len milo, že som tu dnes. Amen. A žil som nejaký čas v tomto vedomí, potom prešiel som takú fázu, nie ja a Pán Ježiš, ale Pán ja to dokážem. A potom som sa rozbil som si nos, narazil som, padol som tak. A povedal som, ďakujem ti, Pane, že tvoja milosť ešte trvá. Na dobre. Že miluješ takéto svoje dieťa, aj keď nie je dokonalé. A máš ma rád, a dvíhaš ma, a odpúšťaš mi. Ďaká Bohu za milosť pokrania. Ďaká Bohu za možnosť druhej šance a 21. a 32. Ďaká Bohu! Že to nie je podľa našich zásluh, ani teda ako Božie deti. Neodpisuj seba, keď ťa Boh neodpísal. Neodvrhuj seba, niektorí kresťania nenávidia seba z toho, čo urobili ako bezbožníci a niektorí nenávidia seba, čo zlyhali ako Božie deti. Vráť sa úprimne Bohom, čiň pokáne. On ťa očistí znovu, ospravedlní ťa a pozerá na teba ako milované Božie dieťa. A piatá vec, ktorá sa bude, je znovu zrodenie. Dobre, znovu zrodenie. Takže, pamätáte si ten obraz. Človek zrešil a má mŕtvého ducha. Nie? Prichádza Pán Ježiš a robí všetko nové. 2. Korinským 5.17 hovorí, ak je niekto v Kristovi. Staré obidlo, hľa, všetko je nové. Nie? Znamená, čo sa bude? To, čo zomrelo Adamovi,
to bude obrazne poviem, vyhodené a na to miesto je daný nový duch. A čo sa bude ďalej? Že na to miesto, do toho nového ducha, nového stvorenia prichádza Svätý duch, Boží duch a prebýva tu, v našom novom duchu. My sme Boží deti, my sme nové stvorenie. Staré pominulo, ja všetko je nové. A keď sa pozrieš na všetko, hlava sa ti točí všetko nové. Ale uvedol si, to staré je ten starý duch, ktorý nemohol mať vzťah s Bohom. To nové, ten nový duch, nový život. Narodil si sa znova. Narodil si sa do Božieho kráľovstva. Narodil si sa ako Božie dieťa. Keď pán Ježiš sa rozpráva s Nikodémom, ja v 3. kapitole hovorím. Ak sa niekto nenarodí znova, nemôže vidieť nebeské kráľovstvo. Ak sa nenarodí niekto znova, z vody a z ducha, ani nebude deliť nebeské kráľovstvo, nebude v ňom ani nebude vidieť. Musíš sa znovu zrodiť. Pre Krista a pre to, čo on robí, keď sa na toto spomeneme, Boh nás znovu zrodí. A my sme Božie deti. Evanjelium Jána 1. kapitola, verš 10. a nadalej hovorí o tom, že Pán Ježiš prišiel sem na toto svet, ktorý stvoril a jeho svet nepoznal a jeho vlastného neprijal. Ale ten 12. a 13. verš hovorí, ale všetkým, ktorí ho prijali, čo dal právo a moc. Dali právo všetkým, dal právo a moc, aby boli Božie deti, stať sa Božími deťmi, ktorí nie je z tela, ani nie je z krvi, ani nie z vole muža, ale z Boha sú splodení. Toto je naša identita. My nie sme len milované Božie stvorenie. My sme milované Božie deti. My sme sa narodili z Boha. My sme z Boha splodení. My sme Božie deti. My máme právo volať sa Božími deťmi. A Boh sa nehambí za nás volať sa našim Otcom. Pre Ježiša Krista. Nie pre náš zabraný život. Pre Ježiša Krista, cez ktoré sme my prišli, Boh sa nehambí volať nás Božími deťmi. Dobre. To je tá šiesta vec. To je synovstvo. Dobre? My nie sme len Boží deti, my sme synovia, dcery živého Boha a my sme detičmi nebeského kráľovstva. My sme pre Krista, nie pre nás. Naša hodnota je v Kristovi. Sme detičmi nebeského kráľovstva. Naše dedičstvo je v nebesi. Od ktorého spasiteľa a nášho pána očakávame. A viete, čo sa bude v nebesiach? V nebesiach vládne Pán Ježiš Kristus na tróne. A povie, vieš čo? No poď. Amen. Tu je tvoje mestečko vedľa mňa, ne? Poď. Tu je tvoje mestečko vedľa mňa. Poď, vládne so mnou. Poď. Toto je naša hodnota. Toto je naša identita. Ty nemusíš, jak matka tohoto Jana a Jakoba, ísť za Ježišom a dobiedať. Ježišu, niečo chcem od teba, Ježišu, pomôž mi, daj ešte. A hovorí, čo chceš? Chcem, aby jeden z mojich synov, jeden je Jakob a druhý Jan bol po pravici a po ľavici. Hovorí, žena, ty nevieš, čo prosíš. To nie je moja vec. To je vec, ktorú uložil nebeský Otec Boh. Ale chcem povedať, všetci, ktorí sú Boží deti, nie sú len Božími deťmi, sú detičmi nebeského kráľovstva. Ty nemusíš dobiedať Ježišovi ako žena. Ty budeš sedieť spolu s Kristom. A preto Ježiš hovorí, my sme už teraz
čistom postavljeni, ej, po nebeskih oblastiach. Ej, my sme tam, tu žijeme v histórii, ale čo sa týka večnosti, my sme tam. Amen. Tak keď sme Boží deti, keď sme synovi a dcery, keď sme dediči, prečo sa nesprávame tak? Ej, prečo žijeme ako keby sme boli najmodší a skáleme, hundreme, repceme a ej, nadávame na všetko a porovnávame sa s tými a stále sa točíme okolo seba a toho máme a to nemáme. Prečo? Hodnota naša je Boh. Hodnota naša je Krista. Nedajte si to ukradnúť. Nikdy ma ničí. A keď máte hodnotu, ten Bože potom prichádza aj autorita. Bez tejto hodnoty autorita neprichádza. Marika, ako vyzeráme časom? Povedz mi, či mám teraz skončiť, mám prestávku ešte jednu dať? Dobre. 10 minútová prestávka. Marek vám dáva zadarmo a ja vám dávam ešte 5. 15 minútová prestávka. Bude 10 minútová prestávka, ktorá bude teda 15. Dobre? Nebude 15 minútová, čo bude to 20. Dobre? Hovorili sme doteraz, že sme milované Božie stvorenie, o ktoré Boh má záujem a urobil všetko preto, aby z každého jedného, ktorý sa narodil a je tu, mohol sa stať Boží syn, Božia dcera, Božie dieťa. Božia vôľa je, aby nikto nezahynul, ale aby všetci prišli spaseniu a záchranu. Pán Ježiš zomrel na kríži za všetky. Zaplatil cenu za všetky. Nikto nemá výhovorku, že spasený nemôže byť. A je na nás, čo my s tým urobíme. Toto je naša úloha. Toto je naša úloha. Keď sme sa stali Božími deťmi. Naša úloha je, naše poslanie, aby sme všetkým iným pomohli. Povedali, priviedli Kristove Krista aj oni. Božími deťmi. Že máme čo robiť. Ale predtým, ako máme čo robiť, musíme niekým byť. A preto odteraz a naďalej budeme hovoriť nielen o tom, že sme milované Božie stvorenie, ale že sme milované Božie deti. Boh nás má rád, aj keby sme Božími deťmi neboli. Pán Ježiš za nás zomrel, aj keby sme sa my nikdy neznovili. Ďaká Bohu za veľkú milosť, ktorá sa nám stala. Že sme mali túto možnosť zareagovať na Svätého Ducha. Že sme mali možnosť zareagovať, keď nám niekto kázal evanjelium. Ďakujte každý deň Bohu za tých, ktorí vám zvestovali evanjelium. Ďakujte Pánovi, že sa vás zomrel. Ďakujte za tých, ktorí vám zvestovali evanjelium, ktorí boli poslovia evanjelium. Ďakujte Bohu, že sme mali možnosť zareagovať. Ďakujte Bohu, že sme úprimne zareagovali a že sme Boží deti. Chcem vám povedať, zhruba pol hodiny máme teraz na túto časť. Ale ak tu niekto nie je Boží dieťa, ak ty dnes si na tomto mieste, bez rozdiel, či si vyrastal medzi kresťanmi, alebo vyrastáš, alebo kto si. A dnes nie si si istý, či sú ti tvoje hriechy odpustené. Nemáš istotu toho, že dnes, keby si zomrel, ideš Pánovi. Chcem ti povedať, príde za mnou. V tejto ďalšej predstavke ti budeme venovať, aby si neodišiel z tohoto miesta. Aby si neodišiel ako
ten, ktorý je nespasený. Pretože Božia vôľa dnes a preto si to dnes by ťa Pán Ježiš našiel zachrániť a aby aj teba prijal na milosť, aby aj tebe odpustil, aby aj tebe hriechy očistil, aby aj tebe ospravedlnil, aby aj ty si sa mohol stať Božím dieťaťom, narodiť sa do Božej rodiny, aby si aj ty mohol byť synom a dcérou Božou. Toto je Božia vôľa dnes. Tak ak si tu, nenapíš sa, neboj sa, príď, buď za mnou, alebo za jedným, alebo druhým pastorom a povedz, ja chcem odostať život Ježišovi. Môj život bez Ježiša nemá zmysel. Budeme sa za teba modliť a pomôžeme ti, aby dnes si sa stal novým stvorením. Aby sa dnes stalo to, o čom sme tu rozprávali, že sa má stáť. Dobre. A keď je niekto Boží dieťa, hovorili sme, že má nového ducha. Má staré telo, starú dušu, ale má nového ducha. A hovorili sme o tom, že keď niekto príjme Pána Ježiša, nastane sa do ňoho Svätý duch. Boží duch. Tretia božská osoba príde a býva v nás. Ak nemá Rímanom 8:9, ak nemá niekto ducha Kristov, není jeho. Každý, kto je narodený z Boha, má ducha Kristova. A preto je veľmi dôležité, čo robíme ďalej. A tu začína duchovný boj. Lebo v tele a v duši sme starý Štefán, tvrdohlavý, máme svoj rozum, sme začatí a máme svoj starú minulosť a ťaháme do toho starého. Ale v tom novom duchu a v tom svetom duchu je nové stvorenie. To, aby sme prijali nového ducha a svetého ducha, to je život. Ale to, čo je ďalej, to je proces premeny. My sme spasení, pretože máme nového ducha a svätého ducha sebe. Ale musí nastať proces premeny aj v našej duši, aj v našom tele. A preto budeme hovoriť, že musíme žiť ako Boží deti. Nie len byť, nie nikoho byť. Ale byť Boží deti a potom žiť ako Boží deti. To je rozdiel. Pretože mnohé z Božích detí sú Boží deti, ale keď sa pozriete na ich život, tak nežijú ako Boží deti. A často sú hanbou pre Božie kráľovstvo. A to tragédia. Preto potrebujeme hovoriť o tom. Tak sme hovorili tých 6 vecí, ktoré sa udejeli znovu zrodenie, že sme prijatí na milosť, že sú nám hriechy odpustené, že sú nám hriechy očistené, že sme ospravedlnení, že sme svätí, spravodliví, čistí, bezvadní, pre Krista, bezvolní, že sme sa narodili znova, že sme nové stvorenie, že sme synovia a dcery Božie, že sme deti Božie, že sme deti Božie, to je realita. A teraz je ďalšia oblasť. A vy, ktorí ste si kúpili príručku duchovnej starostlivosti, môžete si tam otvoriť, tam máte ďalšie tajomstvo, ktoré je napísané, že čo nasleduje ďalej. Každý, kto je dieťa Božie a chce, aby žil ako Božie dieťa, nielen toto potrebuje veriť a prijať a v tomto žiť, ale potrebuje mať ďalšiu oblasť vysporiadanú, a to je istota spasenia. Nemáme duchovnú autoritu ani víťazstvo, pokým nemáme istotu spasenia. Pokým nemáme život a dnes sme znovuzrodení a máme hodnotu v niečom inom, nemáme víťazstvo ani autoritu. Ale ak sme Boží deti a nemáme istotu spasenia, tak povedať, nemáme autoritu. Ja neviem, či sa vám to stalo, ale ty nemáš istotu spasenia a ideš niekomu svedčiť. A on sa ti vyskne, čo ty rozprávaš? Čo ty rozprávaš? Ty hovoríš, že veríš? Je veľmi dôležité mať istotu toho, že som mi odpustil.
že som zmierený s Bohom, že ma Boh prijal, že som objatý, milovaný, hodnotný, kto som. Ja nie som nikto nič, ja som milované Božie dieťa. A viete, keď Boh miluje svoje deti, on sa stráva. Náš Boh je náš otec. My nie sme fotbalová lopta, z toho diabolo, démoni si robia, čo chcú. My sme milované Božie deti, chránené Bohom. A toto je tá istota. A dôležitá istota, ktorú musíme mať, ktorú musíme žiť. Lebo ináč žiadna služba, ani žiadna autorita nepridane nebude. Istota spasenia. Istota toho, že som prijatý, že mi je odpustené, že som Božie dieťa, musí tu byť, musí. Ja vám chcem povedať. Ja viem, že môj život je Božím rukom. Ja viem, že som mu odozdal, že môj život je Božím rukom. Ja nechcem žiť riecho, ani nechcem zlyhať. Ale aj keby som zlyhal, viem, že môj Boh je schopný otočiť všetko zle na rovné. Milujúci Boha, všetko zlé, aj ten najväčší diabol otočí na rovné. Toto je istota. Nie je Boh odkázaný na nás. Ani my sme nie odkázaní. Juhu, jak ja to zvládnem teraz, dostal si život Bohu. Boh sa postará o teba. Ty sa nebo. Hovorí Božie slovo, miluj teba. Ty miluj Boha. Boh otočí to zlo. To je zle na dobre. Boh! To je Boh, ktorý robí. Boh ti dá víťazstvo. Boh! Ty sa podekoval. Súpri sa tomu zlému odejde. Rozumíte to? Takže tam sú napísané pri ručke. Teraz budem hovoriť 5 krokov, ako prísť ku istote spasenia. Prvý krok je Ján 3:16. A to je viera. Tam hovorí Božie slovo. Lebo tak Boh miloval svet, že dal svojho syna, to je jednoduché, aby každý, kto verí, čo mal večný život. Petrus diel, čo sa mi stane tu? Či by som zomrel dnes, alebo zajtra, alebo budú mne, alebo ty? Ja viem, že nepatrím tu. Patrím tam. A ja viem, pretože som život odozdal Ježišovi, že budem mať večný život. Viera vidí neviditeľne. Viera verí to, čo Boh povedal. A viera prežíva a vie. No dnes, keď mi to dobre. Boží deti sa tešia na to, že idú pánovi. A čo mám deň? To je radosť od tých pánovi. To je radosť. To je istota. Viera verí, že sa to stane. Dobre? Ján. 3:16. Dôvera. Ján, koľko píše tam? 5:24. Tak píše tam v tej minúčke, ste si našli. Druhý krok. Ján 5:24 hovorí. Janko, istotu spasenia dal Svätý Duch. To nemôžeme si my vypreprať. Niektoré povedal, diabol ťa pokúša, povedz mu, prvá Jánova 5:13, ja viem, že som spasený. To nie je tak, ale ty vieš, že si spasený. To vidíš teba, vieš? Ján 5:24 hovorí. Počkaj, niečo to nájdem, aby som niečo to vlastne. Dobre. Amen, amen vám hovorím, že ten, kto čuje moje slovo, hovorí Pán Ježiš, a verí tomu, ktorý ma poslal, má to veriť.
večný život. A pokračuje ďalej. A nepríde na súd, ale už teraz. Už teraz prešiel zo smrti do života. To je viera spolu s dôverou, spolu s spoliehaním sa. Ja neviem, že niekedy v budúcnosti budem spasený, ja už teraz som spasený. To je istota, ja už teraz som spasený. Ja už teraz som prenesený z otmy do svetla. Ja som teraz prenesený zo smrti do života. Ja nepôjdem na ten súd, ktorý sme tam kreslili. Mňa už Boh presunul. Teraz, už teraz. To je istota. To zober si. Drž to. Dôveru Bohu, keď on povedal, tak zober to. A svoje vedú si to dal. A budeš vedieť. Ja viem, že nie som dokonalý. Keby Boh pozeral na moje dokonalosti, tak nikdy by som nebol spasený. Ale ja viem, že som prijal Pána Ježiša. Viem, že som nové stvorenie. Viem, že prebýva v mne Svätý Duch. Preto nielen, že budem spasený, už ja som spasený. A dnes, keď som skončil, idem Pánovi, idem dole. Rozumiete? Toto musia mať Božie deti. A chceme mať autoritu. Musíme mať identitu a hodnotu v tom, kým sme. V tom, kým sme, my sme Božie deti. A Božie deti majú istotu vo svojej vôli. Že aj keby oni zlyhali, tak Boh nezlyhá. Aj keby oni niečo zbakali, Boh to točí najdobre, pretože sme Boží. A Boh bojí za nás. A Ježiš vydobil víťazstvo. Tretia oblasť istoty spasenia je nasledovanie. Nasledovanie. Ján, koľko je to? Je tak? Píšem. Čo tam píše? 11 či 10? 10, 27? Hej? 27 až 29, tak? 10, 7 až 29. Hovorí tam Pán Ježiš. Moje ovce počujú môj hlas. A ja ich poznám a oni ma nasledujú. A ja im dávam večný život. Hej? Pozrite sa. Toto je večný život. A Pán Ježiš hovorí, ja im dávam večný život. Hej? Dobre? Druhá vec, ktorá je, ktorú tam hovorí, moje ovce nasledujú mňa. Hej? A ja im dávam večný život. A nikto ich nevytrhne z mojej ruky. Hej? Tvoj život je v ruke koho? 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 Pána Ježiša, ktorému je daná všetká moc na nebe a na zemi, ktorý porazil diabla, pekla a smrť. Rozumiete? Tvoj život je v jeho ruke. Hej? A nikto ich nevytrhne z jeho ruky. Nikto ťa nevytrhne z jeho ruky. Hovorí Pán Ježiš. Nikto ťa nevytrhne z jeho ruky. No to je istota. Keď Pán Ježiš niečo také povie, on nie sľuboval pekne, že by nás sľuboval Božie slovo a potom utekol. Nie. Hovorí, ja ťa držím, ty si v mojej ruke, ja som ti dal život večný a nikto ťa nevytrhne z mojej ruky. A ten 29. verš, a ja vám chcem povedať, toto je proces, ktorý potrebujete prežiť. A chcete byť Boží služobníci, a chcete mať víťazný život, a chcete mať Božú autoritu nad svojím životom, nemôžete ísť neistote, ale neviem, ako to bude. No to nie je evanjelium. Hej? No ľudia sa spýta, no tak čo ty? Ty mi ponúkaš nejaký produkt, si to vyskúšal? Však ponúkaš produkt na rasu Vasova, sám si plešal, hej? Ty hovoríš o väčšom živote, ktorý ja môžem mať na vašo ty, hej? A 29. verš hovorí. A môj Otec, ktorý je väčší od všetkých, ktorý mi ich dal, hej, hovorí tam, on ich drží vo svojej ruke. A nikto ich nemôže vytrhnúť z ruky môjho Otca. Ty si v Ježišovej ruke a nikto ťa nemôže vytrhnúť z Ježišovej ruky. A Ježišova ruka je Otcovej ruke. Nikto nemôže vytrhnúť z ruky Otcovej.
Ти будеш радувати.
ty vieš, ja som Boží dieťa, ja nepatrím sem. Mám tu určitý čas, moje domov je tam, nejdem tam, tam mi bude lepší, hej. Hej, neboj sa, ja som s tebou, páci povedal. Nie, nemaj strán, to, že ťa ľudia nenávidia, nemaj, to aj mňa nenávidia, to, že ťa kameňuje, aj mňa kameňuje, nehľadí, hej. A ten duch spolu s našim duchom hovorí nám, poviem, nemáte silnejšie svedectvo. A preto nauč sa ako Boží dieťa chodiť von, chodiť s duchom, spolupracovať s tým novým stvorením. Prestaň sa orientovať na rozum, na pocity, o, ale ja teraz cítim to Svätý Duch, teraz to Svätý Duch nie je odišiel, už to len, poď si všetci, to nie je Svätý Duch, len preto, že ja necítim, že nie, to nie je o pocitu, to je o istote, ja som prijatý. Ja som milovaný, je mi odpustený, Boh je môj otec, on sa stará o mňa, on bojuje za mňa, on to dokúna za mňa, on je víťaz, a tak ďalej, tak ďalej. A jednoducho viete, aké najhoršie situácie. Ja som Boží. Ja som Boží. Čokoľvek sa stane, ja som Boží. Keď sme išli s manželkou v letadle, tak sme sa chytili za ruky, povedali sme, Pane, tak ak nás chceš dobrá, dober, nás ideme doma. A sme skončili. A nestihne na ani navštíviť rovom, tak by nevedal. Povedem. Je to? A čo? Pre nás to dodanie. Pre nás to dodanie, čo? Tak sme domov. Zapíješ ma, ideme domov. Ja by bylo lepšie. Ešte mi pomôžeš skôr, aby sa sa tam stávať. Rozumiete to? To je iný život. Zrazu príde pokoj, príde radosť, príde nádej, príde iný pohľad na svet, na pokušenia, pohľad na problémy, príde pohľad na diablové útoky úplne iný. A čo mi môže? Nemôže mi nič. Pamätám si na jedného brata z Rumunska, ktorého ešte za čas komunistov prenasledovali. A on im povedal, viete čo, tým čo ho byli, hláčite pšenicu. No, delice, čo je leva, ale to, čo je Božie, vo mne, nemôžete. A ešte mi len pomôžete, skôr sa dostať pánovi. To je vlastný vek, to je blázon, čo ty tu trepeš, na psychiatriu dajte. Ale sa radoval pánovi, nemôžete mi nič ublížiť. Nemôžete mi zobrať, Satan si nemôže zobrať to, čo ti Kristus dal. Majú inú kvalitu. Inú kvalitu. Iný charakter.
na 18. strane, 19. strane. Pokoj. Človek, ktorý prijal Pána Ježiša. Predtým, ako prijal Pána Ježiša, vedel, že bol na strane ako nepriateľ Boží. A zrazu je zmierený s Bohom. Má Rimanom 5.1, ktorý má pokoj s Bohom. Je v pokoji s Bohom. Nie je v boji, nie je na druhej strane, má pokoj s Bohom. Ján 10.27 hovorí, Pane, a ja vám dávam pokoj. Ja vám dávam pokoj. Zober si pokoj. Boží deti si zoberú pokoj. Ján 16.33 hovorí, na svete budete mať súženie, ale nebojte sa. Ja som premohol sveta, ja vám dávam pokoj. Boží deti majú pokoj. Sú synovia a dcery pokoja. Ak vidíte niekoho, ktorý hovorí, že Boží dieťa, a kde príde sa ním na spúšť, kde príde samé konflikty, majte otázku, či je on syn pokoja, a či je Boží dieťa, a či je Boží služobník. Môže mať akúkoľvek pomazanú službu, môže ľudia pátať a stávať. Chcem povedať, syn pokoja prináša pokoj Boží, ktorý prenašuje každý ľudský rozum, z neho vyžaduje. A Boží deti, ako som vám včera povedal, nie idú tak, že budú pozerať na chyby a stále vyrývať do niekoho, ale budú pozerať na potreby, aby naplnili potreby tých druhých. A budú prinášať pokoj. Majú pokoj. Rozdávajú pokoj. Majú pokoj s Bohom. Nie sú nepriateľa. Preto ja ako neviem zaradiť takých ľudí, ktorí stále sú konfliktmi, stále rútajú, stále sa hádajú, hádači. Pre Evangelium sa idú pobiť Boha. No, to nie je syn pokoja. Mene Pána Ježiša Krista, hovoríš, alebo dobre. No nie tak. Nie. Lásko, pokoj. Rozumiete? Druhá vec, ktorá je známa ako ovocie, to, že som spasený, je radosť. Radosť. Kresťan, ktorý hovorí, že je kresťan a nemá radosť, je napísané, že jesť ťa mŕtvoľa. Není možné, aby si ty, ktorý si videl, v čom si aj ideš do záby, ideš do pekla a prijal si Pána Ježiša a počíta tam nebo a ty povedal. No nemožné. Ja viem, že každý jeden z nás sa inak raduje. Včera sme sa rozprávali o tej horlivosti. Ten, ktorý je extrovertný, druhý je ticho. Ale z neho vyžaduje radosť. Rozumiete? Každý to inak vyjadrime. Boží dieťa nemalo radosť z toho, že je Božie, že patrí Ježišovi, že je zachránu, že je spasený, že patrí do neba, že mu diabol nemôže umrieť. Není možné. Ďalšia vec. Nielen, že má radosť, ale rozdáva radosť. Rozdáva, ne? Niektorí z nás sme nemali rádi, keď sme umývali riad. Prečo to som ja ale a zrazu, tečite mi, tečite mi, ale to je neumývali riad. Spívaš tu riadu, váriš. Ja raduješ to. Ako život v radosti. Nielen mám radosť, dobro, ja mám radosť. Ale to vidno, ovzdušie. Rozdávam radosť. Viete, keď niekto príde a dým s ním ide a dusne. Alebo príde a my nemôžeme raduj sa, čo sa nie. Dobre. Tretia vec. Láska. Bože, deti sú známe po láske. To je ovocie. Boží v nás, toho nového života. Láska. Po čom vás poznajú, hovorí Pán Ježiš? Po to, že ste letniční, alebo že ste charizmatici, alebo že padáte, alebo nepadáte? Po to, že máte lásku medzi sebou. Nezištnú lásku agape, ktorá je ochotná dať život jeden za druhý. Tak, ako som
Bože Ježišo, nie, nie, nie. Nie. Rozumiem. Láska. Láska k Bohu. Milujem toho, ktorý ma zachránil. Láska k Bohu. Nechcem veci od Neho. Tak, jak sa Rudko včera hovoril, nechcem len Božie ruky, ale Božie srdce, Božiu tvár hľadám. Hľadám Boží charakter. Chcem Jeho a nie niečo od Neho. Daj mi to, daj mi to, daj mi to, daj mi to. Nie. Láska. Milujem ťa. Vážim si ťa. Ctím si ťa. Milujem bratov. Milujem blížnych. Milujem. Milujem. A vtedy, keď sa darí, aj vtedy, keď sa nedarí. Milovať ľudí, ktorí vám robia dobre normálne. To všetci robia. Niekto ti urobí dobre, vráčiš mu. Niekto ti urobí zle, vráčiš mu. To je ľudské. Ale milovať nepriateľov. Môžu len Božie deti. Pretože my sme nové stvorenie a v nás je Svätý Duch. My môžeme milovať aj tých, ktorí nás nenávidia. My môžeme dobrý premenať zlé. My môžeme Svätým Duchom ísť aj do nemysliteľných situácií. Pretože Boh je s nami. Láska. Potom štvrtá vec je pobádanie alebo nútenie. Teraz vysvetlím, o čo ide. To nové stvorenie si hľadá priestor života v nás. A jednoducho nás tlačí. A tlačí nás niekoľkým veciam. Jednoducho Božie dieťa, ktoré je Božie dieťa. Uvedomíš si, čo Pán Ježiš robí pre mňa. On hľadá spoločenstvo Božie dieťa. Tí, ktorí milujú Pán Ježiš, chce byť s nimi. Tí, ktorí sa to spravuje, že nemusíte novo zrodené Božie dieťa nútiť, že ty by si mal chodiť do zboru, ty by si mal toto. Nie, oni chcú. Majú vnútorné nútenie, chcú byť s tými, ktorí sú Boží. Chcú rozprávať druhému Pánu Ježišu. Vieš čo, mal by si kázať, jeden mal by si rozprávať, prečo by si nie, nie, nie. On chce povedať, on sa nehali za to. Ňom to vie. Komu môže povedať? Jo, ja, aj tento ešte nie zachráni. To vie. Známky života. Sú tu. Chcem povedať. Čo Pán Ježiš robí pre mňa? Chcem to dať ďalej. To sú známky života. Mnohé už tieto známky života zabili, nie? Nezabili. Život sebe. Nezadus. A to posledná vec, čo sa týka mučenia. Nie je to posledná ešte. Posledná vec, čo sa týka mučenia, je, že máme alergiu na hriech. Máme alergiu na hriech. To nové stvorenie nemá spoločné nič hriechom. A trpí pri tom, keď my hrešíme alebo zhrešíme. A jednoducho je to tak, ako keď niečo zješ, a tvoj žalúdok začne sa to... Ide von! Alebo druhý smerom ide von! Ale ide von! Toto sú známky znovuzrodeného Božieho dieťaťa.
Ale toto sú známky tých, čo žijú. To sú známky celý život, to nie je len na začiatku. Na začiatku by sme zachránili celý svet. Ale toto sú známky života, ktoré pokračujú ďalej. Ne? A mnohé z tohoto aj smerom ku novému stvoreniu svetému duchu zašlapali, zadosili, naháňame všelijaké veci, všetko robíme. Ne? A Boží deti, to vnútorné Boží trpí. A mnohí ľudia čakajú na nás a nie sú zachránení. Kvôli tomu, že my nežijeme ako Boží deti. Bolo byť s ňou, byť dnes s nami. Bolo byť s ňou, vdielať sa s vami, ďakujem Marek, že si mi to dovolil. Nech vás Pán Ježiš požehná, keď dovolí Pánu, vidíme sa zajtra. Ale ideme žiť ako Boží deti. Amen. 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 Mali ste z toho niečo dneska? Najedli ste sa do chodného chleba? Amen. Také to, čo ste prijali, po viere to aj žijte. Nič iné sa od vás neočakáva. Nebuďte len poslucháčmi, ale aj činiteľmi Božieho slova, lebo taký sa Bohu páči. Amen. Máme malo času, musíme sa zmestiť do času. My teraz idem, máme teraz hodinovú prestávku, môžete sa občerstviť, tu máte blízko také fast foody. A my sa musíme teraz postarať o Štefanovi, jeho manželku, aby sa teraz tiež niečo, aby sme im tiež dali jesť teraz, a nie duchovne, ale niečo máte. Takže ja pôjdem s nimi aj s pravmi, s pastormi na večeru a vy máte dobrý čas. Máte dobrý čas. A o 8 presne začína bohoslužba a bude nám slúžiť, kázať Alec. Pupu! Dobre, takže máte sa na to tešiť. OK? Ja nebudem dlho rozprávať, buďte počínaní. Uvidíme sa všetci sem. O 8 presne my začíname. Chvála začína. Takže príďte tu na čas presne. Prosím.